Z bratislavských ulíc začali miznúť billboardy. Hoci ide o beh na dlhé trate, mesto už identifikovalo 1031 nelegálnych billboardov na jeho pozemkoch. V prípade 450 z nich požiadal magistrát stavebné úrady o ich odstránenie. Vytipovali sme niekoľko desiatok reklamných zariadení, ktoré sú umiestnené úplne nevhodne, to znamená v zelení a na trávniku, a to je to, čo náš tvoje. Mesto spolupracuje s asociáciou vonkajšej reklamy. Odstraňovať billboardy sa budú hneď v niekoľkých lokalitách. A predovšetkým v Ružinovej, na Záhradnickej, Tomášikovej, Drieňovej, Gagarinovej, ale aj v Karlovke, na Molecovej alebo Patronke, v Starom meste na Brnianskej, v Novom meste na Račianskej. Tieto nelegálne billboardy často identifikujem ja sám. Chodím po meste a fotím si tieto billboardy, tieto zariadenia, a potom sa stretneme s asociáciou a identifikujeme ich, a výsledok je ten, že oni povedia: dobre, vidíme mesto v ústretu, dáme to dole. Mesto v súčasnosti nevydáva žiadne nové súhlasy na ďalšie reklamné zariadenia.